kto máte záujem, aby som vyzval, máme tu najvyššieho predstaviteľa mesta Trenčín, pána primátora Rybníčka, ak by nám mohol niečo k tomu povedať. Ďakujem. Ja budem hovoriť len všetko krátko, ak bude treba, tak sa potom vyjadriť ku konkrétnym otázkam, aby som vás tým nedržoval nejakými prejavami, na tým ste určite zvedaví. Chcem povedať jednu vec. To, že tu dnes sme a že sa o tom diskutuje od marca, je prejav úplne novej kultúry v tomto meste, pretože predtým to bolo tak, že sa veci urobili hneď za chrbtom, odhlasovali sa a v podstate všetci v meste sme už len zírali, čo sa stalo. To chcem jednoznačne povedať, že preto sa diskutuje tu od marca, bavíme sa o tom, nebol to vyvolaný záujem médií, až vtedy sa o tom začalo hovoriť, videli ste o tom, že už v Lúči sa o tom hovorilo v marci, informovali sme o tom, to znamená už viac ako 3/4 roka sa o tomto probléme rozprávame a verejne sme o ňom informovali, vyvolali sme o ňom diskusie. To je prvý zásadný krok, ktorý chcem povedať. Druhý, to, že tu dnes sedíme a bavíme sa o tom, je z môjho pohľadu extrémne pozitívny a správny, pretože takto má byť, keď sa diskutuje o takýchto priestoroch, tak si vymieňame názory a nikdy nie je napísané, že všetci budeme mať na všetko rovnaký názor. Teraz sme tu možno dve skupiny, alebo sme dva tábory ľudí, ktorí majú na jednu vec iný názor a musíme sa o tom rozprávať. Tak je to vo všetkom, v každej jednej oblasti života, ktorý každý žije. Takže ja to stretnutie považujem za pozitívne a nepovažujem ho za nič ani dramatické, ani niečo, že by sme teraz mali byť na poplach, lebo neviem, čo sa deje. Diskutujeme o priestore, ktorý na jednej strane vnímame všetci samozrejme ako priestor, ktorý je voľne prístupný, ale na druhej strane ako priestor, ktorý tí, ktorí nežijeme na novinách, vnímame ako priestor, ktorý je síce dlhodobo k dispozícii, ale tak ako bolo povedané, dlhé roky predtým, než tento rok dvakrát bol rybárny pokosený, za čo im veľmi pekne ďakujem, tak bol dlhé roky jednoducho sa o ňu nikto nestaral a bol schátraný, mesto sa o ňu nestaralo a úprimne treba povedať, že okrem teda vyčistenia sa takýmto spôsobom o ňu nestarali ani rybári. Zároveň chcem povedať tiež to, že úprimne poviem, že keby ten priestor bol extrémne využívaný, no hanba, je to aj mesto, ale teda všetkých, ktorí sa o to nestarali, samozrejme. Ďalšia vec je tá, že chcem povedať ešte, že tento priestor, keby bol využívaný extrémne Trenčanmi a bol by to priestor, kde chodia veľké množstva ľudí a je využívaný významným spôsobom na rekreačné účely, oddychové zóny a podobne, tak ja vám garantujem, že diskusia o tom, že by do takéhoto priestoru, kde chodí obrovské množstvo Trenčanov, že by tam mal byť golf, ani by podľa mňa nevznikol. Lebo by nikto o tom ani nechcel hovoriť. Pretože by bolo jasné, že tento priestor je všetkými Trenčanmi významne využívaný. Táto diskusia vznikla preto, lebo tento priestor nie je využívaný extrémne množstvom Trenčanov a skôr je považovaný za priestor zanedbaný a skôr nebezpečný ako za nejaký rekreačný oddychový. Zároveň chcem povedať, že za mnou pán Hossa prišiel ešte na jeseň minulého roku. Nikto v meste o tomto priestore predtým neuvažoval, že by ho nejak využil. Za nami prišiel iniciatívne spoločnosť Hoss Corporation a predstavili nám tento zámer a projekt vybudovať tam golfové ihrisko. My sme sa týmto zámerom zaoberali úplne normálne, prirodzene, pretože sme to považovali za zaujímavý projekt. Takže preto hovorím, že oni boli prvý, lebo ten projekt bol predložený ešte aj v septembri. Rozprávali sme sa o tom ale dlho, pretože nie od začiatku sme hneď povedali, áno, jasne, ideme do toho bez diskusie, ale viedli sme dlhé debaty a zisťovali sme množstvo informácií k tomu, aby sme vôbec vyšli s tým na svetlo Božie, keď sme si ako predstaviteľa mesta povedali, že áno, môžeme predstaviť verejnosti tento zámer, že je to takáto vec a nemusíme sa s tým báť zvon, pretože máme dostatok informácií o tom, že by to celkom bolo zaujímavé. A tak sme s tým potom vyšli von. Potom prišli rybári,
ktorí priniesli svoj zámer, o ktorom hovorili o relaxačnej zóne a my sme im na to povedali, že je to fajn, ale my momentálne rokujeme o priestore so spoločnosťou, ktorá prišla ako prvá a bavíme sa o tejto veci, ale že nebránime sa s diskusiami. Videli ste, že tie diskusie prebehli, či už máme na najvyššej úrovni, či už medzi hospodom, či už medzi rybármi. Toto všetko trvá niekoľko mesiacov a o tomto všetkom sa vie niekoľko mesiacov. To, že prišla medializácia, tak viete, médiá sú médiá, keď niekto ide do médií s vecami, tak musí byť pripravený na všetko. Tváriť sa, že médiá sa vždy budú chovať tak, ako my chceme, je si ilúzia, takže nie je z toho mediálny problém a v poriadku, je z toho aj problém, o ktorom teraz diskutujeme. Na záver mi dovolte povedať, kým sa rozpúta diskusia, že ja naďalej, tak ako som povedal, verejne som aj vystúpil, mne sa projekt golfového ihriska v tomto areáli ďalej s prilahlým relaxačným centrom, ktoré chcú vybudovať ako prvé ešte pred golfovým areálom na tých 10 000 metrov štvorcových, kde majú byť ihriska, volejbalové ihriska, detské ihriska, majú nejaké piknikové zóny a tak ďalej, a až potom sa má začať stavať golf. Mne sa tento projekt do tohto územia poznáva aj z hľadiska budúcnosti a rozvoja. A tento priestor nesúvisí s projektom Trenčín City, to sa týka centrálnej mestskej zóny smerom k rieke Váh, čo sa týka ostrova, a nie táto zóna, tá sa netýka Trenčín City, ale to nediskutujeme. A zároveň chcem povedať aj to, že prišiel za mnou človek, ktorý je Trenčan, tak ako všetci, čo tu sedíme. Človek, ktorý, povedzme si úprimne, robí aj tomuto mestu reklamu na celom svete. Človek, o ktorom nikto nemôže z nás pochybovať, že nemá finančné prostriedky. A zároveň človek, ktorý chce sa vrátiť do mesta, chce investovať viac ako 1 milión eur. Z môjho pohľadu, z hľadiska budúcnosti rozvoja tohto mesta považujem to za normálne, zmysluplné a za niečo, čo podľa mňa môže pomôcť rozvoju a prilákať aj nových ľudí do Trenčína a rozvinúť toto mesto. Takže keď, pán Majský, keď hovoríte, že ľudia sa majú odsťahovať do Holandska, oni sa už sťahujú. Toto mesto stárne, a to s extrémnym spôsobom. A keď nechcem, aby tu zostali len seniori, aby tu zostali žiť ľudia v produktívnom veku, aby tu mohli existovať, tak nemusíte vytvoriť nejaké zázemie. A to zázemie vytvoríte vtedy, keď si tu napríklad budú môcť zahrať golf, alebo sa tým môcť slušne vyhrať. Takže vám chcem povedať, že chcem vám povedať ešte jednu vec, že o tento priestor, aj keď to bola len úvaha, o tento priestor vybudovať ako golf mali ešte na začiatku bývalého roka aj Holandene. Aj Holandene. Len aby ste vedeli, že aj tí prišli a chceli tam stavať golf, ale nedoniesli konkrétny projekt a nechceli hovoriť o financiách. To len keď ste hovorili, že Holandene by nás mali, tak boli to aj Holandene a zaujímalo sa o ten priestor. Ja som pripravený ďalej diskutovať, mám tu aj šéfov stavebného útvaru, povedia vám, že tento problém má dve roviny, jeden občianskoprávny a druhý je oblasť správneho práva, s ktorým mesto môže narábať. To potom pána Pochýrača môžem poprosiť, aby vysvetlil, ako je to po právnej stránke. A samozrejme treba povedať, že v poslednom momente nie je žiadny problém, možno predložiť do mestského zastupiteľstva obidva projekty a potom sa rozhodne, ktorý projekt bude úspešnejší. Úplne normálny postup, všade na svete takto funguje demokracia a vieme sa o tom rozprávať. Nič viac a nič menej. To, že ja mám dnes na niečo názor, aby s tým nesúhlasíte, takých vecí je tu milión, ale ešte raz chcem povedať to, že tu dnes sme a diskutujeme o tom, ja považujem za veľký posun v rámci tohto mesta, že nie ste hneď postavení pred nejakú schválenú hotovú vec a už nemôžete nič robiť. Toľko len vám chcem povedať a samozrejme som pripravený odpovedať aj na ďalšie konkrétne otázky. Ďakujem. Ďakujem pánovi Zimátorovi, že nám niečo overenil z toho, tak by som ešte chcel pripomenúť, ale pár vecí. Potom samozrejme prihlási sa do diskusie. Pridané používateľov Renata Kaščáková na 27. marca 2012. To je
Na Trenčín City, kde prebehla diskusia, nám projektant napísala vybudovať verejný plážový areál s malým 9-jamkovým golfovým ihriskom, priestore zapláva územia pri stavidlách pri sídlisku Noviny. Išlo by o približne 10 000 m2 verejných zelených a udržiavaných rekreačných plôch, obsahujúce detské ihriska, ihrisko pre pláže, života, futbalovú kyslíkovú dráhu a piknikové miesta. V tesnom susedstve s 9-jamkovým golfovým ihriskom vrátane riešenia nového verejného parkoviska bez bariérového prístupu na hradzu a do záplavového územia. Ide o konkrétny zámer s návrhom, ktorého prišiel konkrétny investor. Uvítame diskusiu. Toto odznelo z úst vtedajšej viceprimátorky alebo z prstov na klávesnici v diskusii v projekte Trenčín City. Tak prečo vyťahujeme teraz, že toto